Česká speváčka Marta Vančová je interpretka, ktorá si dlhodobo udržuje vysokú kvalitu a diváci jej piesne milujú. Je preto pravidelným hosťom v tých najobľúbenejších televíznych programoch. Počas tohto leta bola Marta Vančová veľmi aktívna a vystúpila na Šlágerfeste Šiklú v Mlín, na veľkom koncerte na Mijave, v programe Léto s muzikou v Čiernej hore a v Táboráku na Lipne. Zapojila sa tiež do nového programu Šláger Babinec a spievala na veľkom koncerte TV Šláger v Karvinej. V Zlatom šlágri 2018 bola v bratislavskom finále s piesňou Tomáša Somra Jen kousek radosti. Dámy a páni, ja si myslím, že Martuška so sebou prináša nie len kousek radosti, ako o ňom spieva, ale jeden obrovský, veľký kus radosti a ja vám ho v tejto chvíli veľmi rada doprajem. Martuška Vančová! Ďakujem moc a s láskou vás všechny pozdravují naši milí, věrní televizní diváci, fanoušci Blue Note tady v kasíně. Jdeme na to!